Máme tu ďalšiu sobotu a ďalšie top správy tohto týždňa. Na kanáli Fotbal netradične TV ťa víta Vilko. Poďme na top 15 správ za uplynulý týždeň. 15. Markisio končí kariéru Bývalý italianský stredný záložník, ktorý strávil prakticky skoro celú kariéru v Juventuse Turín, Claudio Markisio, sa rozdol vo veku 33 rokov ukončiť bohatú hráckú kariéru. Dal som sľub dieťaťu, ktoré snívalo o tom, že sa jedného dňa stane futbalistom, že bude hrať tak dlho dokým bude cítiť ten úžasný pocit, keď vstupujete ke na futbalové ihrisko. Už to necítim a nedarí sa mi ten sľub plniť a to je dôvod, prečo končím. Marky si asi všetci dobre pamätáme z Juventusu, za ktorý hrával od 7 rokov až do konca sezóny 17-18. V drese starej dámy odohral spolu 389 zápasov, strelil 37 gólov, pridal 47 asistencií a tešil sa 7 krát zo skudeta. V posledných rokoch ho však trápilo koleno, a počas posledného angažma v Zenite odohral len 15 zápasov, respektíve 743 minút. Skvelá kariéra sympatického futbalistu. 14. Skončí aj Bastian Schweinsteiger? Ďalší legendárny stredný záložník sa rozhovoril na tému konca kariéry. Basti Fantasti, ako je známe, hráva v Chicagu, ktoré sa však neprebojovalo do vyraďovacej časti a tak klubu čo chvíľa sezóna skončí. To však môže znamenať aj definitívny koniec kariéry bývalého hráča Bayernu Mnichov či Manchesteru United ešte neviem, čo sa stane. Uvidíte. Rozhodnem sa v priebehu nasledujúcich týždňov. Slova, ktoré znejú záhadne a samozrejme rozvolnili dávku neistoty o budúcnosti už 35-ročného futbalistu. Schweinsteiger odhral v tejto sezóne MLS 29 zápasov, strelil jeden gól a pridal aj tri asistencie. 13. Cardiff platí za salu Začiatkom roka 2019 nás zastihla smutná správa ohľadom tragickej smrti útočníka Emiliana Salu ktorý sa chystal dokončiť rekordný prestup do Cardiffu, no nad kanálom La sa lietadlo, na ktorého bol palube zrútilo do mora a stala spolu s pilotom tragicky zahynuli. Okrem všetkého smútku, vzdania poklony výnimočnému futbalistovi sa nakoniec aj tak riešili iba peniaze. Sala mal stať Cardiff 17 miliónov eur, ktoré samozrejme veľský klub nechcel po smrti Salu zaplatiť. Ich argumentom bolo, že hráč ešte nebol registrovaný na súpiske. Nant pre zmenou tvrdilo, že všetky papierovačky boli urobené a prestup sa stal. Táto ťahnica skončila behom uplynulého týždňa, keď FIFA rozhodla, že Cardiff bude musieť francúzskému klubu zaplatiť 6 miliónov eur, teda sumu vo výške prvej splátky podľa pôvodnej dohody. O pár dní na to vyšla ďalšia správa, a to tá, že sa Cardiff odvolal a platiť jednoducho nechce. Existujú jasné dôkazy, že prestup vzhľadom k niekoľkým podmienkam zo strany Nant nebol nikdy dokončený. Preto považujeme zmluvu za neplatnú a chystáme sa obrátiť na športovný a vytrážny súd, aby boli zvážené všetky detaily kontraktu a aby bola situácia medzi oboma klubmi vyjasnená. Uvádza Cardiff vo svojom prehlásení. Ako túto celú situáciu vnímate vy? Nech sa stane akákoľvek tragédia, vždy to skončí len pri peniazoch. Otrasná doba. 12. Neproduktívny PP Najdrahšieho hráča histórie Arsenalu trápi produktivita. Na ihrisku si sa často vidno driblovať, vidno ho robiť také tie efektné veci, no produktívny veru nie je a okamžite sa na to strhla kritika. Veď PP zaznamenal v 9 zápasoch tejto sezóny len jeden gól z penalty a dve asistencie. Do PPO sa už obulo viacero bývalých hráčov, expertov z televízie a jedným z nich bol aj bývalý obránca Aznelu Martin Kuhn. Stál nesmierne veľa peňazí a Lil sa môže zatiaľ smiať. Je stále príliš skoro a možno sa veci zmenia, no zatiaľ sme od neho nevideli to, čo sme všetci očakávali. Ako hodnotíte výkony Pepeho v drese Arsenalu vy? Ste spokojní alebo ste si to celé predstavovali trošičku inak? Dajte mi vedieť. Ronaldová Liga majstrov Najlepší strelec v histórii Ligy majstrov dorovnal v priebehu týždňa ďalší rekord tejto súťaže. Gól do siete Bayeru Leverkusen bol pre CR7 výnimočný. Bol to totiž gól 33. týmu v Lige majstrov, čím dorovnal rekord legendy Realu Madrid Raula Gonzáleza. S týmto počinom sa však nemôže uspokojiť, pretože jeho väčšiný rival Lionel Messi je aktuálne na čísle 32. Forma Liverpoolu Liverpool opäť zvýťazil a navýšil tak svoju šnúru výťastiev. V Lige majstru sa pustil do prestrelky so Salzburgom a zvýťazil šteleným výsledkom 4-3. Liverpool tak v domácom zápase ligy Majstrov inkasoval 3 góly prvýkrát od roku 2014, keď prehrali z Realu Madrid. K dokonalosti to malo ďaleko. Bol to typický zápas Liverpoolu, veľmi zrušujúci. Bola to pre nás dôležitá lekcia. Radšej sa ju naučím behom zápasu ako po ňom aj keby sme prehali 3-4, bolo by to rovnaké. Na sme vyhrali, máme 3 body a musíme sa ponaučiť. Som v pohode. Vedel som, že sa musíme odozlepšiť a teraz to vedia všetci. V poriadku. Skomplikovali sme si to viac ako sme museli, ale výsledkovo sme to zvládli. Skonštatoval Klopp. Aj na tak pokračuje domáca dominancia a vydarený vstup do novej sezóny. Veď okrem prehry v Community Shield a v zápase s Neapolom v skupine Liverpool všetky zápasy iba vyhráva, a je na čele Premier League. Impozantná forma The Reds. 9. Bruno Fernández vo forme V lete bolo neho obrovský záujem, samotný Fernández sa dokonca už dohodol na podmienka s Tottenhamom, no Sporting chcel viac, ako bol ochotný Tottenham zaplatiť. Fernández tak ostal v Sportingu a pokračuje vo famóznych výkonoch. 25-ročný portugalský záložník strelil v 10 zápasoch 7 gólov, pridal 5 asistencií a nadalej kráľuje portugalskej lige. Od jeho prestupu do Sportingu si ho v drese tohto celku už nazbírať 55 gólov a 43 asistencií. To všetko v 119 zápasoch. absolútne famózne čísla, na rozdiel od účinkovania v Udine či Sampdorii. Osmička. Leicester v top 4. Vo fantastických výkonoch pokračuje v novej sezóne Leicester City. Aktuálne patrí Líčkam tretie miesto v tabuľke a už dnes narazá na neskutočný Liverpool. V minulom kole to od zverencov Rodgersa schytal Newcastle, ktorý vyfasoval Peťku. Brandon Rodgers odvádza skvelú prácu, o čom svedčí aj tento fakt. Odkedy prezal kormidlo na lavičke Lestru, získal v Premier League už 31 bodov. Iba Liverpool a Manchester City získali od tohto momentu viacej bodov. Liverpool 49 a City 43. Veľkým podielom k tomu prispel Jamie Vardy, ktorý v roku 2019 pálil skutočne parádne. V posledných 17 zápasoch Premier League strelil 13 gólov, čo je najviac pomedzi všetkých hráčov hrajúcich najvyššiu anglickú súťaž. 32-ročný Vardy je proste bombardér. Sedmička. Dobrý výsledok Slovanu. Po fantastickej výhre nad Bešiktašom Istanbul získal Slovan Bratislava vo štvrtkovom zápase na hrysku Bragi ďalší cenný bod za remízu 2-2. Slovan Bratislava, ktorý samozrejme takmer všetci Slováci okamžite odpísali, má vo svojej skupine zatiaľ 4 body a je na čele tabuľky. Spomínam si na roky v Petržalke, keď sme skupine hrali do poslednej chvíle o postup sportom v lige majstrov. Mali sme 5 bodov, teraz máme 4 takže ambície musia ísť hore, ale nebudem tvrdiť o nejakých veľkých cieľoch. No sme v reo postup. 6 gólov je veľa, cením si to. Chýbajú nám však ešte skúsenosti. Ale keď budeme hrať čo najviac takýchto zápasov, tak hráči budú rásť a verím, že nám ešte urobia veľa radosti. Skonštatoval tréner Belasich Ján Kozák mladší. Slávia prehrala. Futbalisti Slávie po remíze 1-1 z Interom Miláno nezladli domáci zápas a z Borussia Dortmund prehrali za svoj výkon sa však absolútne nemusia hambiť a vyzdvihol ich aj samotný kauč Borussia Lucian Favre. Super bol nebezpečný celých 90 minút, podal veľmi dobrý výkon. Bolo to pre mňa veľké prekvapenie, i keď sme videli veľa zápasov Slávie. Na Interi alebo proti Klužu. Slávia je na vysokej úrovni a kto to nevidí je slepý a vôbec nerozumie futbalu. K samotnému zápasu sa vyjadil aj manažer Trpišovský. Som rád, že sme ani proti takému súperovi neustúpili od nášho spôsobu hry, na ktorý sme zvyknutí. Odvážne si dovolím povedať, že sme sa Borussie dokázali na ihrisku vo všetkom vyrovnať s výnimkou správania sa v pokutovom území a pri našich šanciach. Výsledok je sklamaním. Zvlášť po takom priebehu hry si myslím, že je to málo. Mohli sme mať z toho viac. Je to smutný výsledok bez streleného gólu. Ťažko sa to prijíma a bude to ešte dlho mrzieť, rovnako ako na Interi skonštatoval Trpišovský. Čo hovorí na výkony Slavie v skupinovej fáze? Zatiaľ určite nesklamali a sú rovnoceným súperom pre veľkokluby. Ezel si nezaslúži byť v týme. Mesut Ezel neprežíva najlepšie obdobie kariéry a dáva mu to pociky aj manažer Unai Emery. Ten ho v doterajšom priebehu nasadil len do dvoch zápasov, no a v posledných dvoch stretnutiach nebol dokonca ani na súpiske. Či už v zápase s Manchester United alebo v Európskej lige proti standardu Lieš. Vždy premýšľam tak, aby som vybral najlepších hráčov, ktorí budú v zostave a pomôžu nám. Ak sa rozhodnem, že nie je v zostave, je to preto, že si to iný hráč zaslúži viac. V nedeľu máme ďalší zápas a budem sa rozhodovať opäť rovnako. Čo hovoríte na odstavenie Ezila? Je to správny ťah alebo s ním nesúhlasíte? Dajte mi vedieť. Štvorka. AC stále hĺbšie a hĺbšie. Ak sme čakali pomalý návrat na scénu, tak ani v tejto sezóne ho nemôžeme čakať. AC padá a padá, a už keď si človek myslí, že je konečne na dne, padne ešte hlbšie. To je AC Milano. To naposledný prehalo s Fiorentínou a aktuálne im patrí 16. miesto v tabuľke so ziskom 6 bodov. AC tak vyhralo len 2 zápasy zo 6, čo sa stalo na poslednej sezóne 38-39 a to už je pekne dlhá doba. V samotnej kríze sa vyjadil aj manažer Gian Paolo. V Turíne hral tým so správnym charakterom a videl som tam pasáže, ktoré sa mi páčili. Dnes, teda v zápase s Fiorentínou podotýkam, sme hrali zle, ako na úrovni jednotlivcov, ale tiež bez organizácia a zmyslu pre kolektívnu zodpovednosť. Keď sa objavia problémy, je dôležité im čeliť ako tým. Ak hráči chcú zodpovednosť na seba a riešiť veci individuálne, riskujeme, že sa dostaneme do problémov, čo sa stalo dnes. Príjmam zodpovednosť a pokračujem ďalej. Som presvedčený o svojich myšlienkach. Ukončil Gianpaolo. No neviem, neviem, ako dlho bude spojenie Gianpaolo a AC Milano pokračovať. Uvidíme nezastaviteľný Bayern. Bayern pokračuje vo výborných výkonoch a najnovšie to schytal minuloročný finalista Ligi Majstrov Tottenham Hotspur, ktorý vyfasoval výprask 2-7, masaker. Tottenham sa tak stal prvým anglickým celkom, ktorý dostal v Európe 7 gólov od roku 1995, kedy rovnako Spurs podľahli Kolinu v Intertoto KP vysoko 8 Opäť môžeme vyzdvihnúť dvojgólového Levandovského, ktorý strelil 14 gólov v 10 zápasoch, alebo ak seš, tak dal gól každých 62 minút. Puh no taktiež Gnabryho, ktorý dal Spurs 4 góly a stal sa len druhým nemeckým futbalistom, ktorý dal v zápase Ligi Majstrov 4 góly. Tým prvým hráčom bol Mario Gomez, ktorý stredil 4 góly v drese Bayernu do siete Bazileju. Bayern zažil ďalšiu skvelú európsku noc a takéto výkony sa jednoducho zapíšu do histórie. Tottenham pokračuje aj najgalej v nepresvedčivých výkonoch, ktoré trvajú už od februára 2019. Čo ale hovoríte na výkony Bayernu? Sú schopní zautočiť na titul v Lige majstrov? Dvojka. Klamár Solskjaer. Je to dobrý bod zvonku proti ťažkému súperovi na obťažnom ihrisku, s ktorým sme sa v prvom polčase zžívali. Urobili sme niekoľko zmien v zostave, tak som veľmi spokojný. Povedal po zápase s Alkmaarom Solskjaer. Ak toto myslel Ole Solskjaer skutočne vážne, neviem čo si mám o to myslieť. United nepredvedli v Holandsku absolútne nič, prakticky si nevypracovali ani jednu šancu a dokonca opäť ani len raz nevystrelili na bránu súpera. Môže byť s týmto niekto spokojný? V posledných 18 zápasoch strelil len 15 gólov, čo je najhorší strelecký výkon od roku 2007, no a aby toho nebolo málo, tak v posledných 10 vonkajších zápasoch strelil len 5 gólov, no a to je najhoršie gólové predstavenie od roku 1984. Skvelé časy na Old Trafford. Jednotka. Zidane v kríze. O si menšia kríza sprevádza aj Real Madrid. Aktuálne síce prvý tým tabuľky, no výkon mi rozhodne nepresvedčivý. Remíza 2, 2 z domáceho ihriska proti Brugami totálnym zlyhaním a niečím, čo sa Reálu proste nemohlo nikdy stať. Jeden Hazard je zatiaľ stratený, hľadá sa, môžeme povedať, že je mimo. Záloha absolútne statická a k tomu všetkému slabý kurtoa, ktorý schytával obrovskú kritiku, no a v spomínanom zápase šel z ihriska dole už na polčas, čo mu rozhodne na psychike nepridá. O čo si pozitívnejší ale Zidane. Náš výkon ma neznepokojuje. Vieme, že keď chceme vyhrávať, musíme premieňať šance keby sme v prvých 10 minútach boli dôslednejší v koncovke, tak by sme dali prvý gól my. Nechcem hovoriť o našom súperovi zle, no keby sme od začiatku napadali tak ako po prestávke, tak by nemali šancu. Ach Zidane, fakt. Samé keby, keby, keby. Čo hovoríte na výkony Reálu? Za mňa obrovské sklamanie a posledný výrok Zidana ani snad nemôžeme brať vážne. Samé keby, keby. Keby v AC premenali šance, tiež by boli prví. Keby v United stríľali, možno by dali aj nejaký gól. To sa ale nedieje a je v reálej obrovský priestor na zlepšenie, i keď sa to prakticky celé maskuje prvým miestom v La Toľko dnešné Vilkoviny, ja sa s vami pre dnešok lúčim, zdravíte Vilko, nazdar.